Ja som začal hokej hrávať, keď som mal 9 rokov, normálne s chlapcami, ale predtým sme chodili, sme boli taká partia pred bytovkou a robili nám tam ľad vonka, takže vždycky ešte doma sme si to zaviazali, sme chodili po tých kamenných schodoch, čo to teraz, keď si na to spomenieme, tak to je neuveriteľné, ale tak to bolo, mali sme 5 rokov, schádzali sme sa z bytovky, no a to je asi taká spomienka na ten prvý hokej, keď sme tak začali. Keď som vyrastal hokejovo, keď som ešte nebol v tej Amerike, takže bol to Chris Pronger, hral som proti nemu, ešte mi aj ublížil k tomu, tak odtedy som na to zanevrel, ale už momentálne nie. Sú to väčšinou tí veľkí hráči, čo sú tí bežci ten Bolt, alebo sú to golfoví hráči, Tiger Woods, to sú veľkí hráči, ale z hokejového už asi nie. Keď som proti ním hrával, tak to ono tak troška oprchne. Raz vo Washingtone sme tam vyhrali prezidentskú trofej, sa tomu hovorí to, že sme vyhrali celú ligu základnej časti. No a potom sme tam šli do druhého kola, urobili sme tam celkom pekný výsledok a myslím si, že vtedy bolo asi najväčšia radosť tej sezóny. Neviem práve, či to bol jeden gól, ale hneď prvú sezónu v NHL sa mi podaril, som zlomil jeden rekord Rayovi Borkovi. Ešte to bolo v Bostone a tam sa mi podarilo dať za 3 zápasy 5 gólov. A to som mal 2 góly, to bol hneď prvý zápas. Prvé, kedy som dal, tak som dal 2 góly v prvom zápase, ďalšie 2 góly v ďalšom zápase. A hneď potom ďalší zápas som dal ešte góla, takže to bolo asi také, čo naozaj, to bol taký odraz výmosti do tej ligy v tom NHL. Čo sme boli na olympiáde, teraz vo Vancouveri a prehrali sme s Finmi. Sme vyhrávali ešte po druhej tretine 3-1. A chalani už kričali, že nám treba šampanské a takéto veci v kabíne. A my sme zrazu prehrali 5-3. Takže to bolo bronzové medaily na olympiáde. No a to by bol strašne veľký úspech pre slovenský hokej. Takže vtedy tam ma nejaká tá slza vypadla. A myslím si, že každý jeden hokejista, čo sme boli v tej kabíne, chceli sme to robiť na tom ľade. Ale jak sme do tej šatne, každý uterák na hlavu a tam sa to dalo krájať. Hľadám si takých Čechov alebo Slovákov, to vždycky je tam asi taká agenda, čo si radi pomáhame a čo sa radi stretávame aj mimo ľadu, takže všade, kde som bol, všetkých manšaftov boli nejakí Češi alebo Slováci, takže sme vždycky držali tak pokope a keď sme boli spolu na ľade, tak si vieme zakričať aj po slovensky, po anglicky je to taká troška inašia natúra, tá európska, takže sme si vyhoveli na tom ľade. Hokejista si musí strašne veľa odriekať, nemôže počúvať, čo má dobrá kamaráta, počúva, že idú v piatok vonka a to tam zažili a hen to zažili. To prakticky my sme to museli vypustiť z nášho života, ak sme niekam to chceli dotiahnuť, hlavne v to leto, ak sa chystáme. A jak chalani povedali, že tie letné prípravy, že to strašne boli, tak ono je to pravda. Veľa ľudí sa ma to pýta a vôbec neviem, čo by som robil, ale čo je najbližšie asi, či by som športoval, to neviem, ale moc ma baví futbal alebo ten tenis, ale vôbec neviem, škola, prakticky nemohol som to ani prakticky moc vyštudovať, lebo hneď ako sa naskytla situácia aj zvonka, tak som šiel. Takže nemal by som ani vzdelanie tam, tak možno by som sa snažil tlačiť do nejakého športu. Snažím sa zabudnúť hlavne na hokej, keď máme toho každý deň, sme polku dňa tu na zimnom štadióne, takže hlavne zabudnú na hokej a robiť takú činnosť, pričom sa nemusím moc myslieť na hokej a hlavne sa venovať či už priateľke alebo úplne vypnúť pred nejakým filmom alebo čo také. Takže jasné, rodičia a sestra, to sú tí najväčší, najúprimnejší. A ešte keď som bol ako dieťa, tak keď s otcom sme chodili na hokej a niesol ma potom domov, ešte keď som bol mladý, 7, 8. Takže to som si vypočul strašne tie veci, že to sa na to nedalo pozerať, z toho oči boleli, tak som si hovoril, že už čo najskôr ísť preč, takže ale stále to pokračuje, to už je to oco, je to fanda a nikdy hokej nehrával, ale snaží sa mi poučiť, ale
taky se nad tím pousmím, ale chci mít dobrou určitě. Mama ta se hlavně bojí, aby se mi nic nestalo, no a sestra klasika, ta je ráda, keď se darí. No uvidíme, ono se tam hádají každý týden se o něco. Já vůbec ani nevím, o čo se tam vlastně hádají, to jsou jako, nevím, ale jsou to naši nadriadení, musíme počúvať ich, čo nám povedia, to musíme robiť. Zatiaľ sme v Európe, každý si našiel manšaft. Tu nás tam veľmi spokojní, výborná partia chlapcov tam v kabíne, takže nemám sa kde ponáhľať. Keď povedia, že ide sa na to do Ameriky, tak musíme si zbaliť švestky a ideme nazad do Ameriky. Ale zatiaľ tu nás tam veľmi rád, super partia, tešíme sa na ďalšie zápasy.